Otvorenie, ktoré som si zamiloval a prináša aj výsledky. Čauky mňauky z Myšika, vítam vás pri ďalšom videu, kde by som vám rád ukázal partiu, ktorú som hral v 5. lige s Parkom Seonie. Bol som čierny, môj super bol biely a hrali sme tzv. Nimcovičovú indickú obranu. V čom to spočíva? Je to také akože veľmi príjemné otvorenie a zdá sa, že mi aj sadlo. Tak sa s vami rád podelím o to, ako som partiu, nechcem povedať, že jednoducho vyhral, ale v podstate som sa to tak išlo ako keby, že úplne same. No ale ešte, aby som nezabudol, nezabudnite dať subscribe alebo odber tomuto kanálu. Samozrejme, budem aj rád za vaše komentáre, návrhy na nejaké nové partie, ktoré by sme si mohli spolu ukázať. Takže D4, jazdec F6, C4, E6, to sú ako keby hlavné ťahy alebo začiatok toho otvorenia, jazdec C3, strelec B4. No a prichádza E3, tento jazdec vlastne ja ho vymieňam. Pointa je, že v podstate budem potom hrať po bielých poliach. Ukážeme si hneď za chvíľočku, že čo sa vlastne stalo. Prišlo BxC3 a prichádza B6. B6 je jednak teda s tým, že strelca chceme dať na túto dlhú diagonálu, keďže vlastne túto má zabránenú cestu. A druhá vec je aj taká, že v podstate bránime trošku ako keby postupu toho pešiaka, ktorý je dvojpešiak, a tým pádom ho ako keby tak blokujeme a bránime mu vlastne v rozpohybovaní. No, strelec na D3, strelec na B7, jazdec na F3. Tu prichádza taká jemná ako keby chybostka, by som to nazval, ktorá ešte samozrejme nič neznamená, ale v tomto momente mi bolo jasné, že úplne možno nepozná ten môj súper také ako keby, nazvime to, nuancy toho otvorenia, pretože tu je veľmi dôležitý ako keby bod, alebo o čo ide tomu čiernemu zabojovať o pole E4. To uvidíte za chvíľočku, ako sa mi tam podarilo dostať. A práve tento bod sa snaží ten biely brániť ťahmi F3. Ja to dám inov asi šípko, skúsme takto zeleno, F3 a potom E4, že vlastne si vybuduje takéto ako keby pevné pešiakové centrum. No, ale keďže zahral jazdec na F3, tak mi bolo jasné, že asi úplne túto výstavbu ako keby nepozná. Malé ošada, D6, veža E1, jazdec na E4. No a už hneď ako keby využívam to pole, chcem tam naskočiť a chcem vlastne aj zabrániť tomu strelcovi ako keby v ďalšej aktivite. Prichádza dáma na C2. Teda zvyšuje tlak na to pole E4, napadol ma dvomi figurkami. No a tu vlastne pokračuje ako keby taká tá hlavná štruktúra toho čierneho, prichádza F5. F5 a tým pádom si chcem ako keby zafixovať to pole E4, viem tam zároveň potom naskakať aj druhým jazdcom. No a už vidíte, že vlastne v čom je rozdiel, ak by jazdec nešiel na F3, ale išiel by tam pešiak s plánom ďalšieho E4, hej, že vlastne takáto výstavba tým pádom by nebola umožnená. No, jazdec na D2, OK, takže napadol 1, 2, 3 krát to pole E4, no a zahral som dáma H4, teraz hneď som využil to, že ten jazdec odišiel, pustil ma na pole H4, a neviem čo úplne akože tu by som chcel robiť, ale teda minimálne krijem vlastne toho jazdca na E4, s tým, že teda samozrejme je tu hrozba šachu na F2, čo samozrejme on si všimne. Ale pointa je, že ak by ma, ja neviem, napríklad vyhodil, tak vlastne už ten pešiak ho nepúšťa na pole F3 a už ten král zrazu tu môže byť taký ako keby oslabený a napríklad veža môže tajde to nejak nabehnúť a môžu tu hroziť nejaké maty. Takže celkom taká ako keby nepríjemná situácia, ktorú úplne nechcete zažiť. Ten biely sa teda rozhodol G3, hneď tú dámu vyhnať, no a už som sa s ňou teda nevracal naspäť na D8, ale išla dáma na F6, s tým, že teda tu môže mať nejaké plány cez E5, F4 a tak ďalej. No a samozrejme, ako keby nepriamo, aj keď idem toho jasa na E4, ukážme si kooperatívny variant, ak by ma napríklad vyhodil, tak teraz vlastne nejde zobrať na tom E4, čo vyzerá ako pešiak zadarmo, pretože ak by ma vyhodil, vezmem, a teraz vlastne tá dáma potom slupci dáva takýto šach a ešte teda aj vežu a asi by to bol veľmi rýchlo mat. Takže toto si on nemôže dovoliť, takže to také nepriame krytie. Ja to dám naspäť, G3, dáma F6. No a teraz sa teda vrátil vežou na F1, aby vlastne bránil to pole
to pole F2. No a to už som teda využil a odskočil som jazdcom na G5, s tým, že teda plán je zahrať jednoducho jazdec na H3, čo by bol mat. Inak taký akože vtipný mat, lebo vlastne po tej dlhej diagonále je tu král. No, tak to si to dáme. Áno, jazdec na G5. On teda tomu zabránil F3 a už sa mi podarilo vlastne ako keby ospohybovať tých jeho pešiakov a trošku vlastne oslabiť to postavenie kráľa. Šach som si dal, to som neodolal, ustúpil. A teraz vlastne ten pešiak F3 je navyše v takej ako keby väzbe, takže nemôže sa hýbať. No a kryjem toho jazdca dámov na H6. S tým, že teda niekedy je plán s tým jazdcom odskočiť a na H3 vlastne ísť dámov, potom ako keby šach. A tým pádom bude ten biely asi nútený nejakým spôsobom vyprovokovať postup H-pešiaka a zase vlastne oslabiť si to celé postavenie na tom kráľovskom krídle. OK, prišlo E4, on sa samozrejme snaží veľmi správne rozbíjať centrum. Je taká ako keby všeobecná poučka, ak vy alebo ak váš superhra je povedzme na dámskom krídle alebo na kráľovskom krídle, vy by ste sa mali napríklad snažiť o protiútok v centre, teda na inom poli šachovnice, kde vlastne je veľký predpoklad, že máte vy prevahu a bieli má naozaj prevahu v centre, že to vidíme jednak s tými pešiakmi, jednak vlastne jazdec, strelec a dáma sú tu naskladaní, takže tá prevaha v centre toho bieleho je evidentná a on sa snaží tam o hru. No, prišlo F4, ja som samozrejme to nechcel meniť, lebo to by som mu iba rozhral tie jeho figury, čo vôbec nebolo moc záujem. No a teraz vlastne ho staviam pre nejakú otázku, že ak ma vyhodí, tak to môžem zobrať aj jazdcom a dať si túto akože taký šach a už vlastne celý ten bunker pred tým kráľom rozbiť. Ak by zároveň išiel napríklad G4, čo som samozrejme sa snažil vyprovokovať, tak už zase je to oslabenie, lebo ten pešiak bude vlastne behať tomu kráľovi tieto polia. Ja viem potom zahrať to jazdec na G5 s damou na H3 a je to veľmi, veľmi nepríjemné. OK, prišlo jazdec na B3, jazdec na D7. Treba teda rozhrať posledné figurky, prípadne vežu doviesť do útoku. Strelec na D2, C5. No, tu som trošku ako keby spomalil s tým útokom. Samozrejme, že ma lákali ťahy hneď ako jazdec F6, alebo som rozmýšľal aj veža F6 a podobne. Ale išlo o to, že on vlastne môže niekedy zahrať vlastne to D5, alebo dokonca môže zahrať aj C5 a už vlastne by som tu bol pod takými ako keby rôznymi typmi otázok, že čo, lebo v podstate ak ten biely rozbije túto vlastne tých mojich pešiakov v tom centre, zároveň získa nejakú protihru a tomu som nechcel ako keby úplne do tohto ísť, takže som to rovno zablokoval, zároveň blokujem aj toho dvojpešiaka a zároveň vlastne ten C pešiak berie aj veľmi dôležité pole na D4, kde by niekedy samozrejme ten biely veľmi rád skočil jazdcom. Takže C5, s tým som bol spokojný, s tým, že teda ak by zahral D5, tak zahrám kľudne E5 a celé centrum sa zablokuje a ja už sa môžem venovať vlastne tomu útoku na kráľa na tom kráľovskom krídle. On teda previedol jazdca na C1 a plán je teda ísť na E2, prípadne na G1 a zbaviť sa tohto môjho nepríjemného jazdca na H3. Prišlo teda E5, s tým, že ak kľudne vyhodí, tak by som to možno asi zobral aj jazdcom. Tých možností ako keby veľa, keď to zablokuje, no tak som úplne v kľude. On teda samozrejme pokračuje v tom svojom pláne, tých pešiakov necháva ako keby v takomto napätí, preto bielo je to samozrejme výhoda, alebo teda logické riešenie, lebo ak to zablokuje, tak v podstate tí dvaja pešiaci, alebo ten dvojpešiak na C stĺpci, tak ten sa stane úplne takým ako keby kolíkom do koncovky alebo do hoci ako ďalšieho priebehu partie. Takže on samozrejme, alebo keď vám niečo podobné nastane, tak takého dvojpešiaka si chcete ako keby, hovorí sa tomu, že rozmeniť, hej, že chcete, aby sa to napríklad čierny povymienial, ale to nebol môj zámysel. Môj zámysel bol teda hlavne zablokovať nejaký prípadný postup e-pešiaka, aby sa mu vlastne tieto figury nerozohrali. OK, dávam strelca teda tam, kde patrí, opäť na C8, pretože po tejto diagonále už toho veľa, alebo veľa vody nenamúti. Kdežto naopak, na tejto diagonále C8 H3 vlastne vie veľmi pekne pomôcť aj tej dáme, keby som niekedy potreboval toho jazdca napríklad obetovať. Prišlo A4, snaží sa teda
V tom centre už je to proste ako keby vyriešené, v zásade tam pochopil, že ja meniť nebudem, on teda tiež nie je to v jeho záujme. Tak sa snaží spraviť aspoň nejakú protihru na tom dámskom krídle. Jazdec F6, no už idem ako keby premiesňovať figurky vlastne k tomu kráľovi. No a prichádza G4. V ťažkej situácii prichádza samozrejme ako keby aj prehliadnutie. Ťažko to vyčítať tomu bielemu, pretože tá situácia nebola jednoduchá. No ale ja som samozrejme na tento ťah G4 čakal a som sa potešil. No a teraz už tá partia vlastne bude mať veľmi rýchly spád. Zahral som hneď jazdec G5, teda s plánom šach, a samozrejme ten jazdec by potom mohol niekedy zobrať aj na F3, takže to on si nemôže dovoliť. Zahral H4, teraz hovorím si, že do čerta, čo sa mi to stalo? Som chvíľu zostal taký ako keby zaseknutý, lebo vlastne je napadnutý jazdec a ja s ním, keby som niekde ušiel, tak vlastne mi hrozí potom vidlička. Ale hovorím si, že toto není možné, toto nemôže byť ako keby dobré a musím sa tu k tomu kráľovi vlastne preobetovať. No a veľmi jednoduchý prepočet, jazdec krát F3, veža krát F3, strelec krát G4, napadnutá veža, on s ňou uhol, zobral som dámu na H4. Tu som si musel byť len trošičku ako keby istý, tým, že áno, obetoval som figuru za troch pešiakov, ten kráľ je to teraz úplne, úplne holý, ostal sám. Musel som si byť istý, že po veža H1, čo sa aj stalo, že mám ako keby ústupové pole, čo teda mám našťastie na tom G5, takže tam som aj ustúpil. No a hrozia teraz povedzme nejaké oťažné šachy. Takže on musí ustupovať s kráľom, jazdec na H5, snažil som sa teda priviesť figuru nejakým spôsobom do útoku. Plán bol taký, že nebudem ešte nič ako keby vymieňať, lebo samozrejme výmeny pomáhajú tomu bielemu. A inak teda ten biely akože je tu pomerne dobre obkolesený svojimi figurami, aj keď sú také ako keby stiesnené a nemajú veľmi, veľmi ako sa pohnúť. Takže môj plán bol zatiaľ ako keby nedávať žiadne šachy ani neísť pešiakmi, ale povedzme zdvojiť veže, potom prípadne vežu dať na G-čkový alebo H-čkový stĺpec. A až keď budem mať všetko nachystané, tak až potom sa vlastne vyrútim na toho bieleho kráľa. No ale on v podstate mi to trošičku ako keby pomohol urýchliť, prišlo veža G1, je teda strelec s dámou vo väzbe, ale ja som hneď využil to, že on odišiel z toho háčkového stĺpca, tak dávam dámu na H4 a už je to ako keby veľmi nepríjemné, lebo bránim aj takému ako keby úteku toho kráľa s tým, že ak by išiel na E1, tak vlastne tu už sú väzby. No a on sa teda snaží si uvoľniť cestu, zahral jazdec C1, veža na F6, taký akože vyčkávací ťah, asi už boli aj možno lepšie ťahy, ale úplne v pohode, že hovorím si, že však tú väžu keď zapojím, tak nemôžem spraviť chybu. No a po strelec E1, kde vlastne on si bere toto únikové pole pre kráľa, teraz vlastne prišiel veľmi jednoduchý šach, dáma H3, no a v tejto chvíli sa vzdal, pretože ten kráľ má šach, nemôže ustúpiť vlastne cez pole E2, tam mu bráni ten strelec, takže jediné, čo môže, je dať, ja neviem, vežu povedzme do toho šachu, no lenže to by prišlo potom jednoduché F3, tá veža je vo väzbe, no a okrem toho, že tú väžu získam, tak v podstate akože ten kráľ alebo celá tá pozícia bieleho potom skolabuje. Takže to on si dokonca nemôže asi ani dovoliť nejak zobrať, lebo tu sú proste strašné, strašné šachy a možno to bude viesť aj pomaličky k matu. Hej, že keby ustúpil tak, tu je mat, ak by ustúpil, ja neviem, na jedna, tak proste vezmem asi tú väžu a tak ďalej a tak ďalej. Takže po dáma H3 sa on vlastne po tomto šachu vzdal. No a keď som sa tak nad tým zamyslel, lebo nechcem povedať, že som sa nezapotil pri tej partii, ale v podstate ten super, na to, že som mal čierne, nejak nemal veľa priestoru do mňa šťuchnúť a veľmi dobre sa mi tá partia hrala, ale čo vám chcem teda povedať, že ak sa rozhodnete hrať povedzme nejaké takéto otvorenie, ja sa vrátim naspäť asi do tohto momentu, áno, tak je veľmi dobré vlastne sledovať a naozaj ísť nekompromisne po tých strategických myšlienkach. A v tomto prípade pre toho čierneho je to obsadenie pola E4, ktoré teda mi dovolil.
ten biely spraviť, potom s nejakým F5 a tak ďalej. A to som teda hneď realizoval, môžeme si to ešte raz opakovať. A vidíte, že tá pozícia toho bieleho sa zrazu pomaličky ako keby stávala takou nepríjemnejšou, horšou. A v podstate potom už to celé vyvrcholilo do toho útoku na toho kráľa. Ale ak by som napríklad v tejto chvíli si povedal, že však mám čas a zahrám taký nejaký, nazvime to, automatický ťah, napríklad nejaký jazdec na D7, no tak on teraz v tejto chvíli môže zahrať dáma na C2 a už vlastne jednak on môže ísť dopredu s tým pešiakom na E4, to je hop, takto, áno, tak. On môže vlastne hroziť tým postupom na E4. A už to nie je proste také ako keby lukratívne pre toho čierneho. Takže mysleť na tie strategické nejaké touchpointy, ktoré poznáte vo vašich otvoreniach, naozaj ich sledovať, tie myšlienky majú svoj zmysel. No a potom sa vám môže podariť aj takýmto spôsobom jednoducho partiu vyhrať. Ďakujem vám veľmi pekne, že sme mohli spolu túto partiu si pozrieť. Ďakujem vám tiež za subscribe a like alebo nejaký komentár, ktorý mi necháte pod videom. No a ja sa budem na vás tešiť v ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.